Volám sa Roman Brat a pri príležitosti mesiaca knihy vám v nasledujúcej chvíli prečítam úryvok zo svojej knižky Ako naštvať Rimana. Táto kniha je takisto súčasťou projektu Knihobežník. Antonius Cretenus si ako vojenský veliteľ jasne uvedomoval, že prišelci sa ešte nemohli stihnúť opevniť, že sa ešte len zoznamujú s novým prostredím a tak len s námahou budú čeliť útoku. Do úvahy však bral aj to, že ich nepozná. Z toho, čo videl, na ňo pôsobili trochu tajomne, nehovoriac o nevšednej schopnosti lietať. Antonius Cretenus v zamyslení špúlil pery a v hlave preberal myšlienku za myšlienkou. V istom okamihu prudko vstal zo svojej pohovky, mľaskol a chcel vydať príkaz, no slová ostali na jazyku, nevypustil ich, lebo nápad sa mu nepáčil, alebo usúdil, že má trhlinu. Antonius Cretenus čoraz nástojčivejšie chápal, že on na Slovanov nemôže zaútočiť. Bolo by to riskantné, pretože vôbec netušil, čo tí prišelci všetko vedia o bojovom umení. Keď nie my, tak Markomani, vyhlásil radostne, definitívne spokojný s týmto riešením. Zavolajte Paula Intriga, nech sem ihneď príde. Paulus Intrigus bol Cretenovým pobočníkom a roky ho sprevádzal na vojenských výpravách po celej Európe. Vyznal sa vo vojenskej stratégii, taktike, vedel predvídať správanie nepriateľov, poznal ich zvyky, tradície, rituály a čo bolo najdôležitejšie, dokázal vymýšľať dokonalé intrigy a pasce. Paulus Intrigus bol v Cretenových očiach tým človekom, ktorý celkom určite vymyslí, ako nasýtiť vlka a nechať ovečku celú. Paula Intriga našli v lazarete práve vo chvíli, keď vyhodnocoval zdravotný stav niekoľkých otrokov, ktorým pred pár hodinami podal jedovaté bobule ľuľkovca zlomocného. Tento ker poznal z domu, rástol aj u nich za mestom Mediolanum, no pri Dunaji sa vyskytoval v ešte hojnejšom počte a on si potreboval overiť jeho silu a použiteľnosť. Keď Paulus Intrigus predstúpil pred svojho veliteľa, Antonius Cretenus otvoril náruč a s nefalšovaným potešením ho objal. Ave Intrigus, ty sa mi vyhýbaš? Nevidel som ťa celé 2 dní, koľkých otrokov si už stihol otráviť, ty starý lišiak. Ave Cretenus, ani sa nepýtaj, ľuľkovec zlomocný je čertovo dielo. Tak teraz naň zabudni, musíš vymyslieť spôsob, ako nahuckať chlpatých Markomanov navotrelcov, ktorí sa usadili na sútoku Dunaja a Moravy. Máme s nimi nejaké problémy, môj pane? Zdvihol ľavé obočie Paulus Intrigus a očakával odpoveď. Na to Antonius Cretenus vyskočil na lôžko, zamával rukami a zoskočil. Tento nečakaný čin Intriga prekvapil až tak, že mu zabehlo a rozkašľal sa. Oni totiž lietajú. A keďže stále nepoznám ich vojenskú silu, nemôžeme na nich zaútočiť. Paulus Intrigus roztiahol ruky a zamával nimi. Nahlúplo sa usmial a šepol: Akože lietajú, nerozumiem. Na vlastné oči som videl, ako sa jeden spomedzi nich vznášal. Neviem, ako to robil, ale vznášal sa. A okrem toho k nám do tábora prišlo také chlapčisko, akýsi Belasák či Belasius, a tvrdí, že ich pozná, že naozaj lietajú. Jedno je isté, musíš niečo vymyslieť, nejakú intrigu, ktorou poštveš Markomanov proti Slovanom. A potom uvidíme, čo sa bude diať. Ďakujem vám za pozornosť a želám vám príjemnú cestu.